Dnes začal v Bratislavskom samosprávnom kraji premávať nový dopravca, ktorý poskytuje prímestskú autobusovú dopravu. Stovky až tisícky obyvateľov kraja nemali poskytnutú dopravu prostredníctvom tých liniek, na ktoré sú zvyknutí. Ja som nasrdený rovnako ako obyvateľia kraja a preto som už dnes pozval predstaviteľov spoločnosti Arriva ku nám na Bratislavský samosprávny kraj na rokovanie, na ktorom sme sa dohodli na tom, že situácia sa musí zlepšiť najneskôr do konca budúceho týždňa. Dostali ultimátum 9 dní na to, aby situáciu napravili a aby sa doprava, autobusová doprava v našom kraji dostala do stavu, v akom bola predtým a potom, aby sa už postupne iba zlepšovala. Čo sa týka problému, spočíva v jedinej veci. Tým problémom je nedostatok vodičov. Momentálne dopravcovi chýba približne 100 vodičov a dohodli sme sa aj na tom, že dopravca poskytne 1000-eurový náborový príspevok pre každého vodiča, ktorý nastúpi. Takisto poskytne odmenu 300 a 300 eur pre každého šoféra, ktorý už u dopravcu pracuje a prinesie svojho kolegu alebo svojho bývalého kolegu a zamestná sa u spoločnosti Arriva. A čo spravil Bratislavský samosprávny kraj, je prislúbil, že 5% platovú valorizáciu uplatní už v nasledovnom roku 2022. Ja chcem poďakovať všetkým vodičom, ktorí doposiaľ nastúpili a dúfam, že tento problém dopravca Arriva čím skôr vyrieši.